čo robia umelci a kurátori, keď sa nevenujú umeniu? Tak napríklad píšu poéziu. Príďte v stredu 21. mája o 5. do Domu umenia Kunsthale v Bratislave na diskusno-literárny večer Hobiti, kde vám vytvarníci Nora Ružičková a Robert Bielik a teoretik Daniel Gruň prečítajú niečo zo svojej literárnej tvorby. Had je zvinuté, kopko lásky. Čš.